je ten ošlivý podnikateľ. No, to je nič. Je toto zruš, na čo to tu bude. Takže vážené poslankyňa a poslanci, pani hlavná kontrolórka, pracovníci obecného úradu, milí hostia, vítam vás na dnešnom 30. zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré zvolávam v súlade s paragrafom 13 odstavec 4 písmena A zákona číslo 369 roku 1990 o obecnom zriadení, znení neskorších predpisov a článku 3 rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva. Z kontroly prezenčnej listiny vyplýva, že sa na ňom zúčastňujú 4 poslanci, čiže je uznašania schopné. Bod číslo 1. Otvorenie schválenie programu rokovania obecného zastupiteľstva. Navrhujem, aby sa rokovanie obecného zastupiteľstva riadilo zverejnením programu. Otvorenie schválenie programu rokovania obecného zastupiteľstva, určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, protest prokurátora VZN číslo 7 z roku 2012 o miestnych daniach, zaradenie obce Prašice do územno-verejno-súkromného partnerstva miestna akčná skupina spoločenstva obci Topolčiansko-Duchovského mikroregiónu, žiadosť neverejného poskytovateľa sociálnej služby o poskytnutie finančného príspevku na prevádzku poskytovanej sociálnej služby, žiadosť o poskytnutie dotácií z rozpočtu obce Prašice na rok 2026, použitie prostriedkov rezervného fondu na krytie plánovaných kapitálových výdavkov na rok 2026 podľa návrhu programového rozpočtu na roky 2026 a roky 2027-2028, návrh programového rozpočtu obce Prašice na rok 2026 a na roky 2027 a 2028, stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu programového rozpočtu obce Prašice na rok 2026 a na roky 2027 a 2028, správy hlavného kontrolóra, návrh plánu kontrolnej činnosti pre rok 2026, čerpanie rozpočtu za 2025, rozpočtové opatrenia obce Prašice, o 13. rôzne, po a návrhy na vyhlásenie zámeru a spôsobu prerobu a prenajmu nehnuteľného majetku vlastníctva obce Prašice. A tu je aj s tým, že poslanci majú návrhy v tlačenej forme pred sebou a čítajú sa len hlavné údaje. Potom sú to návrhy na prevod nehnuteľného majetku pozemkov vlastníctva obce Prašice a schválenie kúpno-predajných zmluv s tým, že poslanci majú návrhy v tlačenej forme pred sebou a čítajú sa len hlavné údaje. Žiadosti o odkúpenie pozemkov vlastníctva obce Prašice, po depripravované rekonštrukčné projekty, po 14. diskusia, interpelácia, po 15. záver. Má niekto z poslancov iný alebo doplňujúci návrh? Ďakujem. Návrh uznesenia z 30. rokovania obecného zastupiteľstva obce Prašice konaného dňa 4.11.2025. Obecné zastupiteľstvo obce Prašice v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona číslo 669 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov schvaľuje zverejnený program 30. rokovania obecného zastupiteľstva konaného dňa 4.11.2025. Kto je za? Ďakujem. Takže privítam pána poslanca, zmenilo sa na kvórum, takže už je 5 poslancov. Bod číslo 2. Určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Vedenie zápisnice z dnešného rokovania poverujem inžiniera Petra Tomana. Za overovateľov zápisnice navrhujem poslancov Juraja Martinčeka a Petra Detka. Má niekto z poslancov iný návrh? Ďakujem. Návrh uznesenia z 30. rokovania obecného zastupiteľstva obce Prašice konaného dňa 4.11.2025. Obecné zastupiteľstvo obce Prašice v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov schvaľuje overovateľov zápisnice Juraja Martinčeka a Petra Detka a berie na vedomie určenie zapisovateľa inžiniera Petra Tomana. Kto je za? Ďakujem. Bod číslo 3. Protest prokuratúra VZN číslo 7 z roku 2012 o miestnych daniach predkladá inžinier Peter Toman. Na poslednom 29. zastupiteľstve poslanci schválili úpravu VZN číslo 7 z roku 2012 podľa zadania z protestu prokurátora. Pre úplnosť celého procesu je ešte potrebné schváliť vyhovenie protestu prokurátora. Má niekto nejaké otázky? Ďakujem. Návrh uznesenia z 30. rokovania obecného zastupiteľstva obce Prašice konaného dňa 4.11.2025. Obecné zastupiteľstvo obce Prašice v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov vyhovuje protestu prokurátora k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 7 z roku 2012 o miestnych daniach. Kto je za? Ďakujem. Bod číslo 4.
Zaradenie obce Prašice do územno verejno-súkromného partnerstva miestna akčná skupina spoločenstva obcí Topolčiansko-Duchonského mikroregiónu. Obec Prašice ako ďalších 13 obcí patrí do miestnej akčnej skupiny SOTUM, z ktorej môžeme čerpať aj financie, tak ako sme robili detské ihrisko a ďalšie iné projekty. A na tieto ďalšie roky treba, aby sme teda všetky obce schválili to, že budeme pokračovať v tejto miestnej akčnej skupiny. Máte nejaké otázky k tomu? Ďakujem. Návrh uznesenia z 30. rokovania obecného zastupiteľstva obce Prašice konaného dňa 4.11.2025. Obecné zastupiteľstvo obce Prašice v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov schvaľuje zaradenie obce Prašice do územno verejno-súkromného partnerstva miestna akčná skupina spoločenstva obcí Topolčiansko-Duchonského mikroregiónu za účelom udelenia štatútu MAS pre SPP na roky 2023 až 2027 a súhlasí s členstvom obce Prašice miestnej akčnej skupine spoločenstva obcí Topolčiansko-Duchonského mikroregiónu. Kto je za? Ďakujem. Bod číslo 5. Žiadosť neverejného poskytovateľa sociálnej služby o poskytnutie finančného príspevku na prevádzku poskytovanej sociálnej služby. Do našej obce pribudol nový občan, ktorý celý život žil na Detve. Bohužiaľ je to ročník 1939. Pán potrebuje 24-hodinovú starostlivosť, nakoľko teda sa nedostal do zariadení Nitrianskeho samosprávneho kraja. Rodina ho umiestnila do zariadenia svätej Marty v Jacovciach. Otec, teda si pán Lacika si platí. Celková suma za poskytovanie tejto služby je 1200 eur. Jeho syn dopláca všetky ďalšie výdavky a tento neverejný poskytovateľ teda žiada, aby zo zákona je to tak aj definované, že aj obec má pre svojich obyvateľov poskytovať tieto finančné prostriedky. Nikde nie je určený žiadna smernica, nikto nám nemôže diktovať koľko. A keďže tento pán má všetko uhradené voči tomuto neverejnému poskytovateľovi, tak sme sa rozhodli, že budeme prispievať 5 eur na mesiac pre tohto nového občana. Máte nejaké otázky? Ďakujem. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Prašice v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov schvaľuje zmluvu číslo 1 z roku 2025 o poskytnutí finančného príspevku na prevádzku sociálnej služby uzatvorenú medzi obcov Prašice a Senior Sveta Marta Jacovce nezisková organizácia, predmetom ktorej je poskytnutie finančného príspevku pre občana Prašic v celkovej výške 60 eur za rok. Kto je za? Ďakujem. Bod číslo 6. Žiadosť o poskytnutie dotácií z rozpočtu obce Prašice na rok 2026 predkladá inžinierka Bluchata. Ďakujem veľmi pekne. Obci Prašice boli predložené dve žiadosti o poskytnutie dotácie na rok 2026. Prvá žiadosť je od obecného futbalového klubu Prašice. Obecný futbalový klub Prašice žiada dotácie na rok 2026 vo výške 40 000 eur. Účelom použitia dotácie sú na mzdy, odmeny rozhodcom Slovenského futbalového zväzu, poplatky, SFZ, občerstvenie hráčov, všeobecný materiál, športové potreby, PHM do kosačky, prenájom umelej plochy, hosťovanie a sústredenie hráčov, čistiace potreby, kancelárske potreby, údržba kabín, preprava hráčov na zápasy, bankové poplatky a iné. Druh výdavkov sú všetko bežné výdavky. Druhá žiadosť je Kinologického klubu Prašice. Kinologický klub Prašice žiada dotáciu vo výške 4500 eur, a to konkrétne na tento účel. Skúšky podľa národného a medzinárodného skúšobného poriadku, dvojpreteky v BVK, preteky prašických kinológov, prevádzka a údržba areálu. Všetko má charakter bežných výdavkov. Ďakujem. Návrh uznesenia z 30. rokovania obecného zastupiteľstva obce Prašice konaného dňa 4.11.2025
Obecné zastupiteľstvo obce Prašice v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení z neskorších predpisov a schváľuje poskytnutie dotácie z rozpočtu obce Prašice na rok 2026 pre obecný futbalový klub obce Prašice vo výške 40 000 eur na financovanie mzdy, odmeny rozhodcov SFZ, poplatky SFZ, občerstvenie hráčov, materiál, PHM, prenajom umelej plochy, dopravu hráčov, údržba kabín a bankové poplatky. Po B schvaľuje poskytnutie dotácie z rozpočtu pre obce Prašice na rok 2026 pre kinologický klub Prašice vo výške 4500 eur na financovanie skúšok podľa národného a medzinárodného poriadku dvojpreteky BVK, preteky prašických kinologov, prevádzku a údržbu areálu. Kto je za? Ďakujem. Bod číslo 7. Použitie prostriedkov rezervného fondu na krytie plánovaných kapitálových výdavkov na rok 2026 podľa návrhu programového rozpočtu na roky 2026 a na roky 2027-2028. Predkladá inžinierka Bukata. Obecnému zastupiteľstvu Prašice predkladáme na schválenie použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu na rok 2026 v celkovej výške 385 000 eur na úhradu následovných nákladov. Rekonštrukciu a modernizáciu kultúrneho domu vo výške do 66 000 eur, rekonštrukcia a modernizácia miestnych komunikácií vo výške 34 000 eur, realizácia nových stavieb, a to konkrétne zberné miesto na Duchovke vo výške 200 000 eur a realizácia nových stavieb, odvedenie dažďových vôd po Odre vo výške 85 000 eur. Máte nejaké otázky k použitiu rezervného fondu? Ďakujem. Ďakujem. Návrh uznesenia z 30. rokovania obecného zastupiteľstva obce Prašice konaného dňa 4.11.2025. Obecné zastupiteľstvo obce Prašice v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení z neskorších predpisov schváľuje použitie prostriedkov rezervného fondu na krytie plánovaných kapitálových výdavkov na rok 2026 podľa návrhu programového rozpočtu na roky 2026 a na roky 2027 a 2028 v celkovej výške 385 000 eur na úhradu nákladov na rekonštrukciu a modernizáciu kultúrneho domu vo výške do 66 000 eur. Potom je to rekonštrukcia a modernizácia miestnych komunikácií vo výške 34 000 eur, realizácia nových stavieb, a to zberné miesto Duchonka vo výške 200 000 eur, realizácia nových stavieb, odvodnenie dažďových vôd po Odre vo výške 85 000 eur. Kto je za? Ďakujem. Bod číslo 8. Návrh programového rozpočtu obce Prašice na rok 2026 a na roky 2027-2028. Stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu programového rozpočtu obce Prašice na rok 2026 a na roky 2027 a 2028 predkladá inžinierka Huba. Ďakujem za slovo. Super, že ktorá začína, takže začnem ja. Vy to z minulosti poznáte, že? Dobrý deň, prepáčte. Že v zmysle zákona 39 som povinná pred schváľovaním rozpočtu predložiť svoje stanovisko. Moje stanovisko sa zameriava na dodržiavanie platnej legislatívy, platných všeobecných právnych predpisov, ako aj vašich interných predpisov, ktoré platia na území obce Prašice. To stanovisko je pomerne rozsiahle, to znovu poznáte, tiež nebudem to dopodrobná, teda vám to prednášať, ale ide o metodickú správnosť predloženého návrhu rozpočtu, či bol zverejnený, či je v programovej štruktúre, ako to máte schválené, lebo všimla som si, že vám počet obyvateľov klesol pod 2000, ale neodporúčala by som momentálne rušiť programovú štruktúru, pretože sme sa s pani prednoskou zhodli, že ten počet obyvateľov môže kedykoľvek prekročiť 2000, ktorý vzniká povinnosť programového rozpočtu, čiže rozumie pokračovať to v programovom rozpočte, uvidíme, čo dá budúcnosť. Potom sledovala som vývoj príjmovej časti rozpočtu, výdavkovej časti rozpočtu, z jednotlivých, podľa ekonomickej klasifikácie, funkčnej klasifikácie, samozrejme rátanie základnej školy ako rozpočtové organizácie obce. Môžem povedať, že
asi záverom svojho stanoviska vyjadrím všetko. Predložený návrh viacročného programového rozpočtu na rok 2026 s výhľadom na roky 2027 a 2028 odporúčam schváliť. Ešte by som podotkla, že schváľujú sa rozpočet pre rok 26 a 27 a 28 sa berie na vedomie. Z mojej strany všetko. Máte nejaké otázky? Ďakujem. Návrh uznesenia, ešte chcem privítať pána poslanca, čiže zase sa nám zvýšilo kvorum. Ja by som vás chcela teda oboznámiť s návrhom programového rozpočtu na rok 26, 27, 28. Programový rozpočet ste dostali v dostatočnom časovom predstihu, mohli ste sa s ním oboznámiť. Ja by som len zhrnula rekapituláciu. Pre nás je teda najdôležitejší rok, ktorý sa schváluje, rok 26. Je zostavený ako vyrovnaný s tým, že bežný rozpočet je prebytkový vo výške 91 665. Kapitálový rozpočet je schodkový vo výške 404 735 a finančné operácie sú prebytkové vo výške 313 070. Čiže celkový rozpočet je vyrovnaný s tým, že celkové príjmy tvoria výšku 4 654 075 a celkové výdavky sú vo výške 4 654 075. Tak ako pani inžinierka Hrubová kontrolórka podotkla, je to rozpočet obce a je so svojou rozpočtovou organizáciou, čiže základnou školou s materskou školou. Ešte by som vlastne chcela podotknúť, že návrh rozpočtu bol zverejnený a to v zmysle paragrafu 9 zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov. Rozpočet obce, o ktorom má rokovať obecné zastupiteľstvo, zverejnila obec jeho vyvesením na úradnej tabuli v obci najmenej 15 dní pred rokovaním obecného zastupiteľstva o návrhu rozpočtu. Návrh rozpočtu obec zverejnila aj na svojom webovom sídle v tej istej lehote. V zmysle paragrafu 6 odstavec 4 zákona 369 z roku 1990 o obecnom zriadení znení neskorších predpisov dňom vyvesenia návrhu rozpočtu začala plynúť najmenej 10-dňová lehota, počas ktorej mohli fyzické a právnické osoby uplatniť pripomienku k návrhu rozpočtu v písomnej forme, elektronicky alebo ústne do zápisnice na obecnom úrade. Pripomienkou bolo možné navrhnúť nový text alebo odporúčiť úpravu textu, a to doplnenie, zmenu, vypustenie alebo spresnenie pôvodného textu. Z pripomienky musí byť jasné, kto ju predkladá. Na pripomienky, ktoré budú predložené po určenej lehote a nebudú zdôvodnené, nebude obec Prašice prihliadať. Pripomienky mohli predkladať fyzické a právnické osoby v lehote od 17. októbra do 26. októbra vrátane tohto dňa. Po tejto lehote sa na pripomienky nebude prihliadať. Pripomienky mohli byť písomnou formou na adresu obecného úradu, elektronicky na mailovú adresu, ústne do zápisnice na obecnom úrade. Pripomienky k návrhu programového rozpočtu obce Prašice na roky 2026, 2027 a 2028 v tejto stanovenej lehote neboli predložené žiadne. Máte nejaké otázky? Ďakujem. Návrh uznesenia z 30. rokovania obecného zastupiteľstva obce Prašice konaného dňa 4.11.2025. Obecné zastupiteľstvo obce Prašice v súlade s paragrafom 11 odstavec 4 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov po A berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k návrhu programového rozpočtu obce Prašice na rok 2026 a na roky 2027-2028. Po B schvaľuje návrh programového rozpočtu obce Prašice na rok 2026 a po C berie na vedomie návrh programového rozpočtu obce Prašice na roky 2027 a 2028. Kto je za? Ďakujem. Bod číslo 9. Správy hlavného kontrolora predkladá pani inžinierka Hruba. Áno, ďakujem za slovo. Dovoľte, aby som predložila následovné správy hlavného kontrolóra. Znovu ide pomerne rozsiahle materiály. Prvá správa je 5/2025 a je to kontrola hospodárenia s finančnými prostriedkami obce za prvý pôrok 2025.
plnenie rozpočtu k 30.6.25. V tejto kontrole som sa venovala dodržiavanie zákona 583 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, 523 z roku 2024 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a 357 o finančnej kontrole a audite. Pretože tá správa je rozsiahla, hádam kocke zhrniem, nenašla som, alebo neprišla som k takým zisteniam, kde by som sledovala porušenie týchto zákonov, ale respektíve iných právnych predpisov alebo vašich VZN. Ide o priebežné plnenie rozpočtu, to znamená, že príjmy sa pohybujú na úrovni celkové príjmy 36.2025 boli naplnené vo výške 51,89%, celkové výdavky boli vo výške 39,55%, ale beriem s tým, že kapitálové výdavky, kde boli naplnené na 26,30%, to sú kapitálové výdavky základnej školy, kapitálové výdavky obce boli len vo výške 15,31%, to znamená, že sa presúvali do druhého polroka 2025, aby sme si rozumeli, ale iné. Bežný rozpočet ako taký je cca naplnený priebežne. Samozrejme tá správa pozerá znovu na plnenie rozpočtu z funkčnej klasifikácie, ekonomickej klasifikácie, ale tým vás a programové plnenie, samozrejme aj to je súčasťou rozpočtu, ale kontrolou neboli zistené nedostatky a na všetkých dokladoch, ktoré teda náhodným výberom som kontrolovala, bola vykonaná základná finančná kontrola. Čiže v tejto kontrole všetko. Máte nejaké otázky? Ďakujem. Ďalšia kontrola bola úverová zadlženosť, tá je už hľadám zaujímavejšia. Zo zákona som povinná v prvom roku sledovať úverovú zadlženosť a vývoj dlhu obce. Tentokrát som sledovala 30.6.2025.